Takže vítajte späť, ja som Palino a budeme ďalej pokračovať v hraní Civilization 5. Takže začíname zase novým ťahom. Idem zničiť mojimi kopínikmi týchto barbarcov. Možno Rakúšania budú radi za to, je to kúsok od nich. Tady môj válečník. Copak. Takže tu na severe som nenašiel žiadnych barbarov, čo je celkom potešujúce. Tesné víťazství. Idem na to. -22 - 25. Celkom pekný útok. Na ďalší ťah by som ich snaď mohol aj zničiť. Uvidíme. Petrograd, Novogrod. Novgorod. Tesné víťazství. Ešte im ostane jeden. Neostane. Výborne. Ďalších 90 zlata. Jednotke bez pohybu. Skúsenosti 30 zo 60. Ďalší trh. Another civilization has impressed Kabul with its faith. Your faith growth was not enough and your influence remains the same as before. Miesto Malograd si surovinu kadidlo. Chceme kadidlo. Kto by mohol mať kadidlo? To je môj obľúbenec. Ja chcem luxusné suroviny. To by mohol mať luxusné suroviny. 91, ty sa zbláznili. Was nun? Obchodovať. Was habt ihr gesagt? Ach. Kto tu má kadidlo? Aký número? Že všetci majú kone, to ma nezaujíma. Co navrhuješ? Nenavrhujem... Accept allows open border and defensive pacts, also allows you to see the location of the player's capital. To nechcem. Vilém, s týmto som už hovoril. Vilém nič, Ramzes nič, Rakousko nič, Napoleon. Bonjour. Continue. Ani Napoleon nič. I trust you are a friend to liberty. I'm listening. Nikto tu nemá kadidlo. Ale s týmito sa dá obchodovať. Ты-то сообходовать не дала. Можем и дать. Их туда влечить. Мы можем и дать работника за 500 злотых в препочте. А то я вам teraz. You'd like to set up an embassy, what do you think? I'm done. Access embassy, on mi da 25 zlata. V poriadku. To je v poriadku. Tu je všade to kadidlo, len tu, kde som ja, nič. Ruský dělník. Vyzerajú. Štyridsaťsedem ťahov. 46 ťahov. Znie celkom dobre už. Mám 68 bodov. To je úplne najmenej. Ja to nechápem. A to som si myslel, že som si dal ešte príliš ľahkú obťažnosť. A není to úplne najmenej. Rakúsko má menej. No toto budú rýchle ťahy, lebo tu nemám čo robiť. Aspoň to rýchlo odklikám. No len si mliečko. Novogrod, o 3 ťahy mi vzrastie. Fantázia. Jednotka bez rozkazov. Opevní sa. Ideme ďalej. Za chvíľu. No s týmto som chcel ísť v lade. Tu bol jeden taký otravný barbarský kemp. Tuto. Ale nepôjdem tam. Ježiš, ja som ich už poslal. Ach jaj, nevadí, idú zhruba dobrým smerom. Chcem tu preskúmať toto. Fantasia. Dve mesta naraz sa mi rozrastli. No ja si môžem privlastniť nejaké políčka. Tu späť jídlo. Plus zase výroba. Tvoj guvernér vybral toto políčko. No, tu sa nič iné vymyslieť nedá. Ale možno by sa tu dalo niečo kúpiť. Zvied ma netrápi. Nie. Nemám tu nič také, čo by ma zaujalo. Á, furt domilom prepnem na iné mesto klávesnicou. Dve zlaté. Tu tiež nemám inú možnosť. Že by tu som niečo kúpil. Ne. OK, ideme ďalej. Moskva sa rozrastie. Fantázia. Môžeš prijímať sociálnu politiku. Obyvateľ automaticky obdeláva blízke územie a bude produkovať jídlo, výrobu nebo zlato. No. Toto teraz tomu nerozumiem troška. Jednaké spokojnosti každého mesta. Môžem si tu dať viac týchto sociálnych politik. Pidin city adopting piety allows you to build shrines and temples in half the usual time, unlocks building the Great Mosque of Dien Yen. Adopting all policies causes great profit to appear and holy sites provide +3 culture. Is best for civilization which desire rapid expansion. Adaptive liberty will provide Muslim culture in every city. Unlocks building the pyramids. Great person. Tradition is best for small empires. Adopting tradition greatly increases the rate of border expansion in cities and also grants free culture in the capital. Unlocks building the Hanging Gardens. Adopting all policies, 3% plus 50% growth and free aqueduct in their first 4 cities. It also allows the purchase of great engineers with faith starting in the industrial era. Plus 15% výroba, pokud stavíš div, plus jednaké spokojenosti za každý, kde sa obyvateľe v mieste. Legalizmus zdarma poskytuje kultúrnu budovu v prvních 4 miestech. Toto vyzerá dobre. Vlastníctví. monarhie. Acești Adaplinara gives a 30% combat bonus versus barbarians, and notifications will be provided when new barbarian encampments spawn in revealed territory. Gain culture for the empire from each barbarian killed. Unlocks building the Statue of Zeus. Toto som si mal zobrať na začiatku. Adopting all policies in the honor. 3 will grant gold for each enemy unit killed. It also allows the purchase of great generals with fate starting in the industrial era. No tak teraz neviem čo. Unlocks building the pyramid. Plus jednaké spokojnosti z každého miesta, ktoré je spojeno s hlavným miestom a plus minus 5% nespokojnosti z obyvateľov na okupovaných miestach. Becoming free sister appears near. Tiež dostanem zdarma svetlera, mi chcete povedať? To sa mi páči. To chcem. Ruský osadník. Fantazie. Lučišník pôjde s tebou. Jedno kolo nic nedelát. Nové mesto si založím kde? Uj, to bolo možno pekné. Ďalší tah. Neviem označiť obidvoch. No ale v každom prípade nápovede není niečo také. Budovy divy, herní koncepty, jednotky povýšení, mestské státy, terénne krajinné prvky. Fúha, to asi nie. Dopředu, hlavní stránka, jednotky k povýšení budovy, sociální politiky. No to asi nebude, takže si musím nájsť hodné miesto sám a dám si to asi sem. K moru. Nech tu mám prístup. Pastviny. Nie, to je strašne neúrodné. I have some information that may be of use. Spinach screens allows you full overview of intelligence network. You can use it to check takové space, but also blablabla. Samomilom otvoril. No nič. Vidím, že musím zase ukončiť video, takže miesto nájdeme neskôr.